chvíľu budú moje narodiny vo 29.2. Kurva. A ešte tomu urobím aj s tým videom s vami. Jo, urobím. A ešte urobím aj video, jak slavím moje narodeniny. Tak nehajte sa kvapiť, jakú tortu budem mať. A Katka ti to nepovedz, akú? Hovnovú. Ne, nebudem. Budeš mať mačko uško? Ne, ja budem mať Robloxovú. Ja budem mať psíkovú. Ale ty nebudeš mať narodeniny 29. Myslím decembri. Dobre. A práve teraz som chorý, mám horúčku, to viem. Idem sa napiť. Hej. Ja vyperám trochu sus, ale no za chvíľu už musím skončiť tento short. Tak musím byť rýchly. Ukážem vám môjom tata. Môj tata, ktorý nepoznáte. Taký kurz Jozef sa volá. Práve robím video, teraz short na YouTube. Ja iba hovorím, kedy budú moje narodiny a akú tortu budem mať. No. Práve hraje Fortnite. Koľkokrát si vyhral? Nevieš? Ne? Jaj. Čas. Ja som dievča. Ale som Tato, ten obraz má ten face. Tato, pozri. Joj, to je strašidelné. A tak už čaute zatiaľ. Mám chvíľku. Jo.